Ja som sa práve bičol o ostrov. Tiebene! No čo robíš? Mama, to čo robí tá ponorka? No tak! Môže mi niekto povedať, prečo sa moja ponorka otáča, prosím ťa, akože... Čo? Je toto za bordel? Pozri sa. Jako, toto je architektonické dielo z Macov... Dobre? Toto je Macovský most. Samonosné konštrukcie? Aha. Záťaž na moste 90%. A, počkaj. Kritický bod, 90% záťaž na moste. Neviem koľko odberateľov, Nyongia, neviem či ho poznáte niekto, vy fyzicky akože na našej, v podstate akože na, v našej komunite, to je Američan. A Yong má 1,15 milióna, alebo 1 150 000 odberateľov. A to video vydal včera on napríklad, a to video má od včera 131 000 videní, vieš. Oh my god! Wow! Pod do piče. No má, no. Oh. Čo vám jebe? Jejda, to čo si mu ty natiahol, koko, za 50 do piči? Nie, dostal odo mňa len 3, ale Black Moss sa mi zažiť. No práve, že ja ne. Koko, na čo som vystrelil, rovno mi to skápalo pred granátmi, ak dopadne. Wargaming, upozorňujem ťa na tento výstrel. Vopred ťa varujem do píči. A few moments later. 4 overpeny, ty skurve, buj pičo. Ja bych ťa, ty kokot, toho buzeranta vyjebaného, čo to tam naprogramoval. 4 overpeny. We're all below the waterline. We're flooding quickly. We are flooding quickly. Quickly as a fuck. Inak neviem či ste čítali, lebo nové lode dostali nerf, hlavne Roosevelt. Roosevelt dostal nerf a nemecké lietadlovky dostali taký akože mierny buff na... aha. Pomer má silnejšiu palubu? Fakt? Ja som bol celý čas... Ale nepozerajme to veľmi, ale akože... Ja som bol celý čas v tom, že najsilnejšiu palubu hore má zrovna... Kremlin tu 60-ku hore. Jako týchto 60-u? Nedotočíš dela do piči, nedotočíš nič. Kormidla v piči, lode v piči, torpeda v piči, všetko v piči. Black, dobrý den, slyšeli, že sme vaši verzi hitu od Modern Talking, Your Me Heart, Your Me Soul, a rádi bychom natočili celou píseň. Nejlep ako duo s Justinem Kočička Bíbrem. Prosíme o kontaktování. Budem zneúcten kvôli tomu, že to musím prestávať 5 krát. Fúha, on je tu? Čo majú? Akizuki, ooo... Engine boost deactivated. Tiger 59 na mne nebol radar. Dobre. Husa mi dal čelne 3800? Vážne? To je nejaká novinka, ne? Od Mattela. 3800 čelne od Kozaku. Určite budem k tomu robiť nejakú tú reaction na... ako reakcii na tomto, na YouTube se. Ďakujem aj Dalovi za poslednú dobu typiča, ten to najebal toho toľko, že... Ja fakt bude na druhé auto na chvíľu, ty kokot. Upravím a plodnem. Ne! Ne, neupravuj! Neupravuj! Ne! Dalo, nerob to. Dalo, ne! My sme tu hore a padneme dole. Okej. Okay. Okej. Okay. Tak to je iná prdel. Lol, nepadneme to každý deň. Kade, tade? No to si robíš, piču. No mene, niektorí padli hore a niektorí do vrchom. No lol. Haha, ale som predu. Whisky ide za mnou. Whisky, nechytaj ma za dres, ja som to videl. Krásne kartička, dá. Máš, nemám zálohy, jaké zálohy? Čo som za ne, ne, nehovorte na mňa. Ja neviem, čo sú zálohy. ja tomu nerozumiem. Ja som to druhýkrát v živote práve teraz pustil tanky, tak na mňa musíte veľmi pomaly so mnou sa treba rozprávať aktuálne jak s debilom, áno? A mama, ja ho potrebujem na dobrocajdu s týmto. Lol, on detonoval Ragnar! Koko, on hrá venkedy bez detonačnej vlajky. No to si robíš normálne, kozy. Tak, ako... Ešte aj ponorka je na tejto strane! Čo vám jebe? Ohio fakt není špatné do rankedov. Ježiš, ne, ja mám to turecké Ohio zo včera. Nie.
ja neviem teda, jak ste boli vy na tom, ale ja som dneska bol na slnečku celý deň. A môžem ti povedať, že to bolo teplak v piči. Kamo. No, tak ako ono, víš co, tá černá barva přitahuje to slunko, takže to ti je horko dvojnásob. No tomu ver, to som ešte černé tričko. Ja on furt čumí na mne, pičuje stříle po niečem iným. To je proste klasický public pičus. Kurva, ale to je to proste na publiku, vole, oni proste ví, tam je ten zlej paša, nebudu střílet na ní z inýho pičo, protože čekám na tú skurvenou odspotlou loď. To dělá přesně táhle mrtka, formálne. Cou hru. Kámo, to je, ne, on to normálne odsúval. Na 21 km on to odsúval. Takú dárky úplne. Ne, Blacku, dobře to tankuješ pro Nixa. Ešte myslím, Nixa ma to zase používa proste ako obranný štít. Tu nie je žiadna loď, čo by bola na čate okrem Hatsuharu. No ako dobré aj Kalisonierka teraz. Ja bych ti povedal, čo je na čate. Ja trošku som na čaty. Lol. Chrysler, to ako rovno osmičku mám zobrať, kámo, však to dostanem. Fú, ale to dostanem hodne cez toto, ne? Ale akože pokiaľ mi... No pozri sa na to, je ako... Ale tá loď je úplne broadside. Wargaming, tá loď bola otočená úplným bokom. Mala dostať tak za 40 000 minimálne, nie za 1000. Čo zas toto sú zase randy dneska? Hej. Ja dostávam bomby z každého uhlu. Lol. To bol Indian. Mňa zabil Indian. To je sedlák. Do píči, ne, ale... Vyzeráš ako Maťo? To nie je to. No, tak takový. Pochraň. Haló? Haló? Ty pi... No, ja som bol akože neužitočný. Doslova. To si myslíte, že tie tanky vlastne som nainštaloval len kvôli kipinke? Ahoj Blacku, jak sa máte v Maďarsku? Hej kurva, mne tu lítá pičo sršeň, lítá mi tu kolem tisku a v tomhle máš kurva hrát, vole. Musíš jak vr. Musíš jak vr, to byla ta manželka, víš co, tak musíš tak chytit přímo toho sršeň a hrát dál.